tanečník, choreograf a pedagóg. Jeho profesionálna dráha sa začala v roku 1998 konkurzom do muzikálu Dracula. Tancoval alebo sa podieľal na tvorbe choreografií v mnohých muzikáloch, operách, robí choreografie aj pre činoherné predstavenia pre rôzne divadlá, spolupracuje so Sľukom. Prvým jeho celovečerným samostatným dielom bolo v roku 2014 tanečné predstavenie Svetenie jary v štátnej opere v Banskej Bystrici. Tvoril aj choreografie pre viaceré veľké televízne projekty. O tomto umelcovi, ktorého dnes na muzikálovom festivale Jozefa Bednárika ideme oceniť, možno povedať, že je zázrak. Okrem toho, že je to priateľský a veselý človek, ktorého možno i preto ľudia volajú Lacko, je to talentovaný umelec s tvorivou mysľou, ktorý patrí k najznámejším a najžiadanejším choreografom na Slovensku i v Česku. Čo dodať? Hádam len to, že tomuto umelcovi sú veľkou oporou priatelia a predovšetkým rodina. Keď som sa stal otcom, moje priority sa zmenili. Hovorí choreograf, tanečník, pedagóg a najmä vždy pozitívne naladený človek. Rodina a práca sú pre mňa všetkým, ale viem rozlíšiť, čo je skutočný problém a čo nestojí za to, aby som sa preto hneval či trápil. Hovorí vám, že my umelci nie sme neurochirurgovia. Ak sa nám niečo občas nevydarí, nik nezomrie. Tak prečo sa stresovať? Dámy a páni, privítajte Laca Cmoreja.